Bábkové divadlo zo Žiliny sa minulý týždeň vrátilo z čínskeho Šanghaja. Na Svetovom festivale bábkových divadiel vystúpili s predstavením Peter Pan. Dostali sme aj ocenenie za výnimočnú hru, za výnimočné predstavenie. Na festivale Golden Magnolia sa predstavili bábkové divadla z 11 krajín sveta. Do žilinského bábkového divadla putovala aj plaketa za herecký výkon postavy Petra Pana. Vždycky, keď sa hrá inde, tak je to komplikovanejšie aj postaviť tú scénu tam tak, aby nám to vyhovalo našim podmienkam. Bola to veľká sála, bol to vlastne tak istý typ kultúrneho domu akoby, ako u nás. No ale hralo sa celkom príjemne, aj keď nás varovali, že tí čínski diváci sú takí, že zvyknú aj odchádzať z predstavenia tak, ale našťastie sa nám to nestalo. V programe festivalu nechýbali viaceré domáce bábkové divadlá. Títo Číňania, oni sa predviedli s inscenáciami, ktoré vychádzali z ich tradičného divadla. Či to bolo nejaké tieňové divadlo, alebo to bolo klasické maňuškové divadlo, ale tak precízne odvodené maňuškové predstavenie som naozaj nevidel. Fakt, že klobúk dole za tú prácu. Členovia divadla netajili ani skúsenosť, ktorú mali pred predstavením s domácimi technikmi či osvetľovačmi. Nastala situácia, kedy náš osvetľovač ich učil, ako majú pracovať proste s tou technikou, ktorú tam majú. Snáď si takéto svetové úspechy prinesie žilinské bábkové divadlo každým rokom. Dúfam, že sa tam možno ešte vrátime, pretože mali sme také náznaky, či by sme nechceli ešte niekedy, ale možno až o 2 roky. S tým, že samozrejme aj my sme ponúkli takú možnosť tomu šanghajskému súboru. Oni vlastne v tom tradičnom divadle sú naozaj výnimoční, tak možno s nejakým predstavením by sme ich pozvali na náš festival.